Toto je prosím vás pekne zapiekanka. Známe polské jedlo, teda hlavne v Krakove. No a zapiekanka je vlastne len bageta, ale bez tej vrchnej časti. Na výber majú strašne veľa variácií, ale ja som si dala jednoducho so špenatom a sírom. Každá je, myslím, že aj s hríbami ešte pod tým všetkým. S kamošom sme tomu hovorili, že nastykanka, pretože pozrite sa na to. Vyzerá to dobre? Nie. Kamošové vyzeralo o niečo lepšie, on mal na vrchu aj opraženú cibulku a aj mne tam dali kečup. A myslela som si, že to bude normálny špenát, taký baby, ale oni mi tam dali len mrazený špenát a zapiekli to. Pozrite sa, všade holuby sú. Úžasné miesto na vychutnávanie si jedla. Povedala by som, že je to najmä pre turistov alebo študentov.